Vítajte pri sledovaní, ale aj počúvaní môjho OKA podcastu. Dnešným mojím hosťom je slovenský herec a spevák Karol Čino. Karolko, vítaj. Vítam, dobrý deň, všetkých pozdravujem. Som rád, že si prijal naše pozvanie, moje pozvanie, pozvanie celého týmu ľudí, ktorí sú za týmto OKA podcastom. Povedal som, že herec a spevák. Čím sa cítiš ty byť viacej, spevákom alebo hercom? No, šalamúnska otázka. Áno, šalamúnska odpoveď. Presne, šalamúnska otázka. Šalamúnska odpoveď je jasná, je to naopak. Dnes jednoznačne spevák, herec, pretože v podstate tomuto kumštu dávam ďaleko viac energie, viacej času. A herec som štandardne, áno, lebo to sú roky, čo som vyštudoval herectvo, venujem sa tomu štandardne, ale tomu spevu dávam naozaj že veľa. Aké boli tvoje začiatky, vlastne tie herecké? Rodákom si z Trenčína, vyštudoval si Vysokú školu muzických umení v Bratislave. Už nejak v takej ranej mladosti sa udialo to, že si bol členom nejakého ochotnického divadla niekde na dedinke blízko Trenčína, alebo takéto začiatky ty teda za sebou nemáš? Áno, nedaleko od Trenčína, ako sa vraví, mohli by sme si aj zaspievať, ale začiatky boli skôr v spojení s prírodou. Ja som túžil ako malý chlapec stať sa zoológom. To je taká zaujímavosť, kľudne by si mi mohol dať zo pár latinských názvov na preskúšanie, hneď by som ti odpovedal správne. Tak napríklad krokodil. Počkaj, ale teraz ktorý? Gavialis gangeticus, no tak sa ti bola gaviela indického napríklad, ale dobre, to je jedno, neskúšaj ma viac náhodou, nebudem vedieť, ale nie. Ja som si myslel, že krokodil je bel lakosté, ale to je niečo úplne iné. No ale samozrejme tým, že v podstate prichádzam z rodiny, ktorá je smerovaná, alebo ktoré smerovanie je umelecké. Mama je herečka, otec, hudobník, výborne maluje odjak živa. No a dnes samozrejme sestra herečka tiež. Mal som vzťah k poézii, k hudbe, takže už ako malý chlapec samozrejme štandardne som navštevoval hodiny klavíra. No a takto smerovanie cez v podstate tie hudobné chodničky a ako vraví, mama ma viedla k poézii. Veľa som recitoval a mal som rád knihy. Takže postupne ten, ako by som povedal, ten vzťah k tej lirike aj epike sa vyvinul. No a čo bolo zvláštne, ja som naozaj chcel študovať na vysokej škole zoológiu, konkrétne štúdium subtropickej fauny a flóry v Hradci Kráľovom. Tak toto zvláštne. Tvoju etapu som teda ešte nikdy nevstrebal. A to som už počul čokoľvek od teba, ale že ty si chcel byť zoológom. Áno, absolútne som tým žil, som sa tým zaoberal, bol som dokonca v spojení s pánom Jozefom Wagnerom, ktorý založil dvúr k Kráľove, ešte kedysi ako malý chlapec, sme si dopisovali. Ale skrátka, dobre, bola tam veľmi malá kvota, každý tretí rok sa otváral ročník, bol to veľmi úzkoprofilový odbor. Mňa fascinovali nezávislí, slobodní vedci, ktorí putovali po svete a robili výskum na rôznych neprístupných destináciách, takže trošku také dobrodružstvo možno bolo takže s tým spojené. Už si sa videl vtedy v nejakom amazonskom pralese hady a paviány. Áno, vtedy ešte v Národnom parku Serengeti, Kenia, lebo tam tento Jozef Dvořák, pardon, Jozef Wagner pôsobil. A nevyšlo to? No a mama mi hovorí, tak recituješ dlhé roky, hráš dobre na klavír, relatívne pekne spievaš, tanečník som bol amatérsky, chodili sme po súťažiach so sestrou a choď na talentové skúšky. No a neuveríš, tak som sa do toho tlačil, že to prebieha samozrejme ten týždeň a každý deň vypadávajú čísla. Tak vždy som čakal a pozeral, že dúfam, že vypadnem, lebo nebol som s tým zajedno, že by som to chcel študovať. No a čo čert nechcel, dnes chvála Bohu, dopadlo to tak, že vzali ma, vyštudoval som VŽMU a samozrejme potom som sa do toho ponoril, takže divadlo som si zamiloval veľmi, veľmi rýchlo. No a vyštudoval som herectvo, tak to začalo. Ja si ťa pamätám, teda samozrejme vo viacerých projektoch televíznych, ale pre mňa Černí baróni, to je kultovka, ktorú teda som si pozrel už niekoľkokrát. Ty si účinkoval v tejto kultovej, naozaj kultovej záležitosti. Aká to bola skúsenosť? Aké bolo to nakrúcenie? Okamžite začínam tým, že mám modrú knižku. To je jasné. A dnes si sa tak obliekol do modra. Ale nie, tým, že ja som od malička mal vrodenú tú pozrakosť na ľavé oko, takže rozdiel medzi dioptriami bol u mňa väčší ako 7. A to, ale bol som rád, že to tak dopadlo toho času, ale áno, projekt Černí baróni bol takým zlomovým momentom v tej práci, možno takej, nazvem to, kariére mladého herca.
dal mi šancu Juraj Herz. A ty tam bol celou plejadou hereckých ikon. Ale ikonický režisér a ikonické obsadenie a mal som možnosť vlastne spoznať celý ten taký ten veľký český herecký svet, tú českú hereckú klasiku. Bolo to neuveriteľné už vlastne v tej prvej fáze natáčania. To trvalo rok a pol, takže vlastne my sme dennodenne, týždeň čo týždeň sme s veľkými českými hercami naozaj, či to bol Karel Hedžmánek alebo Bolek Polívka, alebo Slávek Jandák alebo Olda Kaiser, to sú proste mená obrovské. Lukáš Vaculi, ktorý je dodnes deň veľmi veľmi blízkym priateľom, tie priateľstva ostávajú, takže sme sedeli po českých a moravských sklípkoch, kde sa natáčal. O spútkach, takže... Ktorý z nich bol taký najväčší showman? Tak veľkú show tam predvádzal samozrejme Bolek Polívka, to už ako samozrejme to je nám jasné, to je štandard, ale napríklad veľmi pozoruhodný bol Olda Kaiser. A veľmi zaujímavá spolupráca, ja som väčšinou počúval a tak postupne sme sa zblížili s mnohými ďalšími. A s ním sme sa veľmi nasmiali, no a Slávek Jandák, toho mám strašne rád. To, on je myslím, že aj šéfom Zlínskeho filmového festivalu. Dodnes, no ale hovorím, s tým Lukášom Vaculíkom som veľa, veľa potom aj natáčal v iných českých projektoch. A to boli naozaj krásne, krásne momenty. Odnášam si krásne spomienky, no a hlavne to, že je to natočené, je to zväčšené. No a Juraj Herz dnes už nebohý. Nikdy na to nezabudnem, ako na konkurze v Brne sa tak na mňa otočil a hovorí: Karol, chcem vám dať šancu. No, tak som ju dostal. A zúručil si ju absolútne najlepším možným spôsobom, pretože toto bol asi a je taký tvoj veľký míľnik životný v rámci hereckej kariéry. Každý z nás, u teba tiež v živote boli určité také míľniky, také zlomové momenty, ktoré si určite pamätáš, ktoré ťa posunuli, alebo bol to taký ten naozaj break point, že sa to pohlo niekam inam. No a toto bol presne u mňa ten. Ty si úžasný rozprávač, samozrejme talentovaný herec, ale nepoviem asi nič nové, pre tých, ktorí ma lepšie poznajú, keď spomeniem, že nás dali dokopy Vysoké Tatry, miesto, ktoré máme tak radi. Párkrát sme sa tam stretli aj v rámci nejakých našich produkcií a pamätám sa, že raz, keď som teda robil takú one-man show na jednej akcii, tak sa tam zahralo také, že... Ja by som ťa, dievča, ľúbil. A v tom prišiel Karol Čino a dokončil to. Keby si sa trochu smiala, máš stále, máš celý deň vážnu tvár. Vieš dobre, že nie som skúpy na pohľady, ktoré pália. Skús usmiať sa, veď je to vzácny dar. Zažne ti líčka, smiech schová žiaľ, do tvojho sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá čarná srdc. Smiech zohreje ústa, smiech je náš dážď, žiaľ smedná pusta, nech vtedy hrá kapela chýrna, čarná srdc. Hopa! Karol Duchoň, Arias, Alias, Karol Čino, Arias som povedal. Áno, dobre si povedal. Ty a spev. Ja som ťa teraz počul spievať po dlhej dobe v rámci jedného projektu a povedal som si, že ty si spravil neuveriteľný pokrok spevácky. Takže veľký rešpekt. Čo sa udialo vlastne v tom speváckom živote, že si sa tak naštartoval povedzme v tej speváckej oblasti? Zasa je to zvláštne, že vo vyššom strednom veku, ale nie, nie, tam ešte tak, nie sme. To ešte máme. 20-ročný čas. Hej, no, tak vieš, tak my sme priatelia, čiže máme niečo už oddebatované. Ja som začínal ako v podstate dávno pred rokmi ako muzikálový spevák, ale hlas neškolený, naturálny. A tým, že som od malička vyrastal v swingovej hudbe, mal som rád Franka Sinatra, takže tá kantilena swingovky, to bol taký ten štandard. No ale vždy som chcel to spievanie posunúť na vyššiu úroveň, nedalo mi to a pár ľudí ma upozornilo ich v Prahe, lebo ja som bol niekoľko rokov v stajni Karla Svobodu v Paláci kultúry. Učinkoval som ešte v starých muzikáloch ako Drákula napríklad, a dokonca aj v Moskve. Pomáda. To sú kultovky. To sú kultovky, hej. Aj v titulných a veľkých rolách, ale musím povedať, že
naozaj sebakriticky, ten výkon spevacký nebol adekvátny tomu, aký mi dali ľudia status a príležitosť. To treba povedať. Hej. Ja spieval som s Danom Hulkom, Bohušom Matúšom, s veľkým ľudskou byl. Proste bolo treba dobre spievať. A ma to trošku trápilo samozrejme, no a počase, vieš odkiaľ, vietor fúka od cigánskych diablov. Jožko Farkáš, cigánsky diablo, mi hovorí, ty si blázon, prečo si sa nedal na seriózne spievanie a nespieval operu, klasiku? Klasiku, samozrejme, som mal v krvi a som hral dlhé roky klavíra, ťažké veci, potom som mal inak operáciu, ale mi operovali ruku, čiže bola tam alternatíva, že by som býval skončil i ako klavírista. Ale ku klasike som mal vzťah. Ale hovorím, to už je dosť neskoro. Upozorňovali ma aj na škole na bežných hodinách, lebo herci sme mávali spevacké hodiny, že mám na to hlasový tembr a nejaký ten potenciál. Naozaj ma na to upozorňujem. Veľa, veľa raz sa to stalo. Ja tak som to hádzal z pleca na plece. No tak som sa nad tým pozastavil. Prišli nejakí ľudia, ktorí ma zdiagnostikovali, povedali, že je to škoda. No a časom som sa dostal k profesorke Božene Ferancovej, toto už preskočil, boli by sme tu 2 hodiny, keď by som ti to vysvetlil, a dirigentovi Petrovi Ferancovi, ktorý je tiež svetové meno, a rozhodli, poď príjmačky a poď študovať operu, pokiaľ ešte máš na to energiu. No takže som vlastne vyštudoval operný spev ako lirický baritón, ale bol som tenor. To bolo jasné, len v určitom veku ťažký hlas prechodový medzi baritom a tenorom, je to veľa práce, to telo, tie svaly sú už trošku aj zatuhnuté, a hlavne teda mužské. Bolo treba s tým veľmi veľa pracovať. Čiže skončilo to takým môjim vnútorným osobným fiaskom, že samozrejme už mi to spievalo úplne inde a ďaleko lepšie. Hej, samozrejme i ten repertoár som si vyberal už ťažší. Spieval som slovenskú pieseň, Duchoňovky, Dusíkovky, lebo tam už treba mať školený hlas. Takže po tých 7 rokoch iste, že som sa posunul úplne inám. Ale bol som frustrovaný, až som stretol človeka, ktorý mi nesmierne pomohol a nasmeroval ma. A ešte predtým, ako poviem toho najhlavnejšieho, tak vyslovím meno Peter Valentovič, dnešný šéf-dirigent Košickej opery Národného divadla Košice. A Peter ma z tej frustrácie vyťahol tak, že hovorí mi, chcel som zavrieť spievanie klasické, poď, vezmem ťa za človekom, ktorý ťa postaví na nohy. A vzal ma za svetoznáme, teda naozaj svetovým tenorom, Bulharom Božidarom Nikolovom, ktorý patril naozaj medzi top ligu vo svete. Ale bulhárska škola stále je považovaná za absolútnu špičku, samozrejme talianská, ale aj tá bulhárska má svoje miesto. Ako spolu komunikujete? Rozpráva? Chlap ma jednoducho chytil do rúk. Myslel som, ja som jazykovo vybavený ako tak, tým, že som veľa pracoval aj v zahraničí, vo Viedni, aj ako herec a tak ďalej, čiže v nemecky som vedel, ale jeho manželka je Češka, česká operná spevačka, čiže vlastne ten jazyk je nesmierne taký ako vtipný a milý. A tak ja milujem tie neologizmy. Áno, neologizmy. Daj niečo teda vreči. Napríklad, víte, musím, co bych vám jak... Vy ste přivedl dneska ten klavírny doprovod, tú holku, ten Radek. On je moc sympatický a dobar. Dobar klavirista je ten Radek. Radka, samozrejme, korepetitorka, vždy som sa nasmiel. Nechávam pána profesora v tom trošku, lebo to je také, to je výborné. Áno, ten Radek. A to je moc dobar klavirista a moc dobar pianista. No a v čom vlastne spočíva jeho výnimočnosť? Dokážete jednoducho vysvetliť nejaké spevacké postupy, alebo je to v nejakom návyku, tréningu? Ondrík, zásadná vec. Chlap, tak jednak, má 2 metre, 110, 90. Čiže tam skoro, nie je priestor na argumentáciu, tam iba počúvaš. A Božidar Nikolov bol absolútna top liga na svetových podiach, v najväčších svetových operných domoch. To znamená, že on mi povedal, víte, tam moc dôležitý je, že vlastne ja tá cesta prošel. Ja vím, jak tá cesta jde. A ja presne vím, co musíte udelať, aby ste byl dobar a aby ste to zaspíval. A ja viežím, pretože u vás je moc talent a spívate teď špatne, promiňte. A nevím a neřeknu vám na rovina, vy budete spívať ja koncertant, jak se říká, hovorím, koncertantne myslíte? Jo, tak ste dobře řekl, řekla, řekl, řekl se říká, jo.
ale už v divadle spívať nebudete. Ne, že by ste na to neměli, už nemáte na to čas. Je veľký konkurence ve svete a vy už ste, vypadáte dobře, ste takovej chlap, ste urostli, tak máte, víte, všechno to kyrpe, hezky. Ale už nemáte na to cajt. Ale stalo sa to, že prišla ponuka na konkurs, teda na prespievanie do Národného divadla Košice, do opery, konkrétne do operety Emericha Kalmana, vojvodkyňa zo Šikega, na obrovskú rolu, naozaj obrovskú tak to rolu. To je smadrné situácia a momenty. To je neuveriteľné, ktorú spieva náš jeden z najlepších tenorov Titus Tobis, naozaj ikonický nespevák. Kamarát z pôsobenia vo vojenskom umeleckom súbore v Bratislave. Takže okamžite si mi ho tak napodobnil. Normálne tak on pozitom. To takto, tak počúvaj ma, bratšek. Taký chlapisko, jak hora. No a to bolo, sám šéf dirigent Peťo Valentovič hovoril, no Karol, to je akože, to je besná rola, to je naozaj náročné. Aj náročné spievanie, je to aj pomerne vysoko. Daj nejakú ukážku, však máme na to priestor a čas. Uha. Také niečo veľkolepé, patetické. Nejaký, čo? Čo, myslíš textovo, či spevácky? Spevácky som skôr myslel. Teda. No, tak daj mi, skús mi dať C-čko. Čo len chceš? C-dur alebo mol? Len tón chcem mi dať. Tak, to je veľmi náročné ešte. Tie krásne piesne starých čias, keď mladosť bola stále v nás, ten valčík z nebies prišiel k nám a hudbu nádhernú nám dal. A teraz veľmi vysoké tóny. Tá pieseň krásna, láska v nej len žiari, nám v srdci znie a pokoj v duši zmierí. A dnes je hurhaj všade hluk, a nie je nikde žiaden kľud. Ten jazz je rýchly, vášnivý, a nemá súzvuk vášnivý. Takže zhruba tak. No tak venujem sa spevu nie tak detailne ako ty, ale teda môžem povedať, že zrazu sa ti to tam celé otvorilo. Jednoducho je vidno, že ten hlas je školovaný. Školovaný je dobre. Aj školovaný je dobre. To sa dúfam, že vystrihne toto. Ale je pravdou, že asi nie je jednoduché sa dostať teda do toho štádia, kedy sa ti ten register naozaj otvorí. Tebe to trvalo veľmi dlho? 3 roky to trvalo, kým sa otvorili tie registre, ktoré sa mali otvoriť, ale ako povedal profesor aj teraz po mojom veľkom debúte, po mojom naozaj akože osobnom veľkom úspechu, mi povedal, da moc sem dojať tak, cítim, jak bych měl i pláč, když sem vás, ja byl tak šťasten. Tak si ho dojal. Ale teď vám musím říct, že ste pol cesta. To je půl cesta a ještě moc. Já už vám dal taky přezdívka Baby Tenor. Krásne. Strašne zlatý chlap. Takže naozaj, že povedal mi na rovinu, že je to fajn, ale sme v polceste, myslím, k tomu, aby som dokázal zaspievať veľké titulné role vrcholovej opery. Hej? Čiže na rovinu, aby sme sa bavili tu o Donovi Chozem z Carmen, ktorého napríklad on spieval v 27 svetových produkciách, hej? Po celom svete. Čiže to mi nedávno mi povedal, da uvidíte a víte, že když ja řeknu, bude to, budete spívať jednou Don Jose. Hovorím, to je vylúčené, tam sú Bčka. A už říkal si blízko Ačko. Tejto mete. Samozrejme, v tejto vojvodkyni sú Ačka držané normálne korunkové, pozor, také, že na aplauz. No vysvetli to laickým poslucháčom, prepáčte. Čo je to korunkové Ačko? Sú určité tóny takého figurantného, pompezného charakteru, kde tá pieseň, tá ária končí určitým takým vyvrcholením, kde v podstate ten poslucháč sa dvíha zo stoličky, zaznie ten veľký tón, to držané, prenesme sa k profesionálom, to domingovské, pavarotiovské zlaté C u nich, hej, ten najvyšší tón, to je taký akože ikonický tón, a znie to a všetci, že wow, taký ten opar dlho drží záverečný tón. A v tomto prípade je to nižší tón, ale ty sám vieš, že je dosť vysoký, keď má byť v kvalite, a je to tón A, hej, naozaj na 8, teraz divákom, to nedá. Ale hlavne poslucháčom, toto je A, a toto je to C, tenorové. Tak to už je naozaj vysoko. A,
zostaňme teda Ačko. Trošku nižšie. Áno, áno. Ktoré je naozaj ako, to bola podmienka, hej? Lebo tam to treba držať naozaj dlho. A na začiatku, teda rok, to trvalo posledný, ako sme na tom dreli, hovorím, ja to Ačko v živote nedám. Nežíkejte, vám říkám, za 6 mesiacov to máte otevřený. Hovorím, to nie, ešte som doma hovoril, hovorím, to, pán profesor, jak si môže takto fáň? Nerozumíte, da ja to prošel. Prošel. Ten procesing, ten, ja vím, co sa tam deje, jak sa uvoľní, da tam sa vám uvoľní ty kurpe. Rozumíte? Hovorím, mám dobre. Presne ako povedal, uvoľnilo sa to v januári 2023, zrazu, že bim, a to Ačko zaznelo. Tak už potom som ho utvrdzoval, až som si ho dovolil zaspievať 24. mája na predstavení. Klobúk dole, silno ti držím palce. Na tebe obdivujem aj ten veľký dar a zmysel veľmi pútavo rozprávať a uchopiť nejakú výnimočnú situáciu, ktorú potom vieš preniesť tým poslucháčom. Ja som bol svedkom a veľakrát som počul rôzne tvoje príhody a poviem ti pravdu, že každá jedna ma nadchla. Kde ty vlastne na to chodíš? Iba si všímaš ten život, alebo niekedy ťa niekto inšpiruje tým, ako podať, povedzme, niečo výnimočné, čo zažiješ v tej chvíli? Ondrik, presne tento pocit, nie, že by som ti mazal med pod fúzi, mám presne pri tebe ja. Hej. Tak to bolo dohodnuté teraz. Navzájom sme sa chceli vychváliť. Naozaj, nie, vôbec nie. Ja som vždy tak rád, keď sedíme v tých Tatrách spolu dole v tých boxoch, ja už sa tak teším, že niečo ideš povedať. Ale ja by som nechcel našich divákov a poslucháčov ukrátiť, čo len o jednu príhodu viem, nie je to možné, ale aspoň jednu, takú tvoju neobyčajnú. Lebo tých príhod je naozaj toľko, že so zatajeným dýchom, nie len ja, ale moje deti a moja manželka, všetci normálne hltáme každé tvoje slovíčko. Čokoľvek mi napadne? Cokoliv. Dobre, už hneď mi napadlo okamžite. Ty vieš, že teda mnohí nevedia, ja sa volám Karol Čino a na začiatku toho priezviska sú tam dve spoluhlásky, je tam C-čko a S-ko, čiže CS, takzvané maďarské Č. Hej. Samozrejme, ako malý chlapec v našom regióne, vždy som tým trpel v tom zmysle, že nevedeli ľudia, ako to vysloviť už ako malý chlapec, vždy, keď niekto chcel povedať moje meno Čino k tabuli a učiteľka ma nepoznal, tak z toho vychádzali komické patvary. Ale toto ma sprevádza celý život, celý celúčičký život a mal som takú akože štády a ťažkej alergie už na ľudí, lebo jednoducho, vieš, mi to komolili a potom štádia, kedy som to miloval a dnes to milujem, napríklad keď niekto mi skomolí a to ja sa strašne už na tom zabávam. No a sú tam určité veci, ktoré sú úplne, úplne úžasne komické. Keď už som bol ako samozrejme, že som sa tak pocítil ako mladý umelec, že už teda akože určitý status, že som sa teda niekde pohyboval a že už ako som ten spevák a vy ma nepoznať, mne ma to zamrzelo a tak. Tak som spieval na jednej akcii naozaj, že európskeho charakteru, dá sa povedať, že áno, možno aj viac ako európskeho, na Miss Nitra. Prosím pekne. A v divadle Andreja Bagara, tak to už je status samozrejme. Tak som bol pripravený s jednou maďarskou speváčkou, no a moderátorka ma vyhlásila, ja som mal veľmi dobre, som vyzeral vlasy, vážne voňavky, obleky, všetko tak, pripravené. Ako vždy. Však, ako vždy aj dnes je to tak. S jednou nadsázkou. A hovorí, no, a nádherný duet o láske s názvom Nekonečná láska vám zaspievajú maďarská speváčka Melinda Vargová a Karol Čúňo. Ondrik, do refrénu som nebol schopný zaladiť. Išlo ma roztrhnúť od jedu. Čúňo, tak akože by som povedal, že extrém. V Čechách, i keď som sa tešil istej popularite, večne boli dve verzie. Pane Cína, to už som potom prijal, už aj keď sa ma niekto pýtal, vy ste Karol Cína. V žiadnom prípade už som nevedal, či Cína. Som si zvykol. Pane Cína, alebo podívej, toto, ja ho znám, to je Sagvantofy. Ešte také akože upgradenuté v Čechách. Tak už len kapučino. No, áno, potom samozrejme Rytmus, Paťo Vrbovský, tak ten si so mnou, tak to je kamarát, takže ten si so mnou zahral slovné hračky, takže farba kože kapučino celý život. No a teraz je, počúvaj, keď už teda naozaj, že je to všetko také dehonestujúce s úsmevom, tak si predstav, že
cestujem do vážnej destinácie, do Turecka. Sedím ti v tom lietadle a mal som militantné oblečenie na sebe. Bez hodu okolností takú puštnú búrku som sa cítil ako dobrodruh, že to mám na sebe. Vieš, také trošku vojenské, jemne vojenské nohavice. Niečo sa niekomu nezdalo, prišli vážni colníci do lietadla. Postavil sa, ale to pes, všetko tam bude hovoriť. Čo sa tu deje? Postavil sa chlap, chytil zoznam a hovorí. Mr. Casino. To som ja. Máš to? Mister, to je veľký svet. To je veľký svet. Mr. Casino. Prekročil si hranice okresu štátu a regiónu. Keby som bol v Amerike, kde, tak som samozrejme Karol Casino, alebo Charlie Casino. Obdivujem na tebe naozaj ten obrovský dar, ktorý máš. Rozprávacký, herecký, spevácky. Tvoje veľké sny sa týkajú čo? Vyslovene spevu, alebo je to aj nejaká iná, povedzme, tá známa stará herecká oblasť? Čo máš ty také, že nesplnené, neodfajknuté niečo v živote, čo by si ešte chcel? Pýtaš sa dobre, ja, ako samozrejme ten herec, ten umelec vo mne ako sústavne drieme. Veľmi, veľmi mám rád divadlo. Jeden z mojich veľkých snov, nesplní sa to málo, komu sa to splní, bol zahrať si Shakespeareovho Otela. Predstav si, že sa mi to háno v roku 2010 má veľký režisér, Jiří Pokorný, veľký režisér, taký veľmi kontroverzný, obsadil do tejto role. Takže Otela som si zahral. Bol to jeden veľmi ťažký proces, ako moja žena, pani doktorka Slávka, hovorí, že to bolo ťažké obdobie, pretože som nedokázal vykonávať riadnu psychohygienu, takže už som nevedel, kto je moja žena, či pani doktorka Slávka, alebo Desdemona v divadle Arena. Ja mal som tom trošku zmetok. Niekedy sa o tom porozprávate, ona to úžasne interpretuje. No, ale samozrejme, rád by som si zahral ešte nejakú veľkú, veľkú komediálnu postavu, lebo ja už sa chcem len smiať. Už bolo dosť bolo smútkov a ťažkých tém. Rád by som si zahral nejakého Moliéra. A keď budem starší, možno by som si rád zahral lakomca. A možno práve preto, že ja lakomie nie som. Môžem potvrdiť? Vždy si ma pozval na proseko. Ale platila to riaditeľka. Platila to riaditeľka Julka. No ale možno toho lakomca by som si, toho Harpagona by som si rád zahral. A možno tak, komediálne. Budem sa tešiť nielen z tvojich hereckých počinov, ale aj z toho, keď sa spolu opäť stretneme na jednom pódiu a strihneme si nejaký spoločný duet, pretože hrať, účinkovať s tebou je vždy pre mňa veľkým zážitkom a myslím si, že nielen pre mňa, ale pre všetkých, ktorí to sledovali a počúvali. Karol, ďakujem za tvoj čas, ďakujem za to, že si prijal pozvanie a bol si súčasťou môjho OKA podcastu a teším sa na ďalšie životné výzvy. Silno ti držím palce v živote. Ondrik, ďakujem veľmi pekne, som veľmi rád, že sme priatelia a vyzerá to tak, že tie Tatry nás budú ďalej spájať ešte dlhé roky, tomu sa teším najviac. Teším sa z toho aj ja. Ďakujem.